Ty si teda človek, ktorý si veľa všíma svoje okolie, svoje nejakú možno aj spoločensko-politickú situáciu. Vnímaš sa ako človek, ktorý sa o toto zaujíma? No, alebo nič na mne zostáva? No, je to také, že ja mám pocit, že sa deje toho strašne veľa a veľa vecí, ktoré mňa osobne štvú, neviem sa s tým úplne vyrovnať, neviem sa vyrovnať s tým, ako sa veci stále ešte odkomunikovávajú, aký je postoj mužov k ženám niekde, nechcem to zovšeobecniť, lebo samozrejme sa to mení, zlepšuje sa to, ale stále sú tam veci, ktoré sú ešte skostnatele, takisto je to v politike, veci, ktoré ma vedia absolútne vytočiť do nepríčetná. A ja to mám doma, to je terapia proste. Doma si vyšívam a vykľudním sa, aby som nevypisovala všetkým politikom. Toto, na čo sa teraz pozeráme, je jedna z tvojich vyšiviek, ktorá je veľmi zaujímavým prepojením takého jednak takého remeselnej tvorby s takou internetovou komunikáciou. Preto, lebo tie výroky sú také, ktoré často sa objavujú v komentároch na sociálnych sieťach. Aspoň ja som to teda načítala, že je to pani, ktorá to píše. Mm-hmm. Presne, to sú tie roztomilé panie s tými vnúčatkami na profilovke a tam majú tie kvietočky okolo seba, ale chrlia zo seba čisté zlo a síru. Tak ja som tú síru do tých viec tam dala. A sú to väčšina vety, ktoré buď mne poslali v nejakých správach, alebo som to niekde opísala z Facebooku s komentárov. Aj to pôvodná teda také prestieranie, ja už normálne sa začínam používať prestieranie, že si musím v hlave povedať, ktoré je to správne slovo. Toto je prestieranie pôvodne od mojej starkej, ktorá mala doma, čiže to je jej pôvodná výšivka a ja som do toho vstúpila a sprznila som jej tú výšivku mojou hnusnou negatívnou výšivkou. Ale je to zaujímavé prepojenie práve toho nášho tradičného, lebo vnímam ťa ako autorku, ktorá veľmi rada siaha po tom, ako sa vidíme, ako my ako Slováci, my sa často vidíme v tom kroji, my sa často vidíme v tých, takých ako keby remeselných alebo takom ľudovom videní a pritom v podstate už všetci píšeme na internety. Čiže v tomto pre teba tá práca s tou tradíciou je akoby dôležitá, že vnímaš to ako dôležité, že to je napríklad aj je to niečo, čo je akoby staré, že pracuješ s týmto. Ja to mám hlavne asi tým, že je to pre mňa ako keby zástupný symbol, že ten kroj je ľahko očitateľný, každému mne dojde, že aha, však ona hovorí o Slovákoch, čiže pre mňa to hlavne v tomto. Áno, je tam aj odkaz na to staré, ako sme niekde zakorenené v nás, stále tie isté veci sa točia a dedíme si nenávisť z generácie na generáciu. Mám pocit, že keď, ja neviem, Blahu otcov bol komunista, tak Blaha bude tiež, neviem. Toto je práve zaujímavé preto, lebo si myslím, že mnohí ľudia majú práve ten kroj a takéto ľudové spojené s takým nejakým až bukolickým pocitom toho, že my sme teda ten holubičí národ, tí pokorní ľudia, ktorí si teda robia na tom svojom poli a že často ako keby to návrat k tomu kroju predstavuje pre nich taký pocit, že oni sa teda odstrihujú od toho zlého súčasného sveta a ich idú do toho starého, dobrého. A je to podľa teba najväčší mýtus, ktorým sa si vytvorili? Ja to zase nechcem zaobecniť, že tá pohostinnosť naša je odtiaľ potiaľ a radi pohostíme človeka, ale takého, ktorý sa nám páči, mám pocit. Ktorý potom aj rýchlo možno odíde. Aj to, ale napríklad keď bola prvá vlna imigrantská a prišli ľudia tmavšej pleti, tak tých sme teda nevítali. Potom prišla teraz vlna ukrajinských
prišielcov, ktorých sa k nám chudáci hrnú ani nechcú. A my ich vítame, ale už postupne ani nie. Že to bol ten počiatočná taká euforia, jasné, pomôžme si, sú podobní ako my, vedeli sme sa vcítiť, ale tá euforia už opadla, že už začíname ich nenávidieť za to, že majú auta, že sú, ja neviem, proste utečenec má vyzerať asi špinavý a nemáme make-up a nemáme ďalšie správené. Nechte správené, proste, no však vieme. A ty si aktívna na sociálnych sieťach teda? No, akože som staršia generácia, čiže Instagram stále ešte neviem úplne si osvojiť. A neviem, proste nie som ten typ, ktorý seba tam bude zdieľať, čiže neviem úplne uchopiť Instagram, ale Facebook je moja taká akože stupnica, kde sa viem odreagovať aj. A niekedy si už to zakazujem a stále si hovorím, že ako Michal Kovačič, keď sme na jednej diskusii boli, či niekde nás pozvali ako dva páry a dal vianočné predsavzatie, novoročné predsavzatie, že trikrát si rozmyslíme to, čo tam napíšeme, tak ja sa snažím tým normálne riadiť a si to hovorím, že na tých výdych, neodpisuj proste, nemusíš komentovať každú vec, takže zlepšila som sa, ale zase sa to vracia trošku. Že si človek, ktorý sa akoby rád zapojí do tých diskusí, teda rád je si moje slovo, ale nedá ti to. Nedá mi to. To je najhoršie, keď tak vstanem ráno a tak si pozriem ten mobil a ešte v tom pyžamku proste rozospatá a už píšem. A to ani sa nenazdá, že až tam zrazu som proste okomentovala niečo. Áno, potom komentujú tebe a potom je to strašne, strašne dlhé. Teraz bolo proste nejaké Slovenské národné divadlo si dalo profilovku s ukrajinskou vlajkou. A hneď tam proste už písali fotky z opery a pán tam hneď už písal, že vedie to Slovenské národné divadlo. A že tak som dala z Wikipedie odkaz, že solidarita. To nebolo pochopené, tak som dala, a on, že vy to vôbec nechápete, tak a znovu, že ja to nechápem, vy to nechápem, a toto už proste. No, ja si myslím, že sa nám to teraz stáva často, že sa máme také separátne vesmíry, ktoré majú iné zákonitosti a my sa vlastne nechápeme, lebo každý to chápe nejak inak. Ja sa snažím, lebo ďalšia vec, že keď som bola raz na TEDxe hovoriť, čo bolo pre mňa najhoršia skúsenosť, akože vnútorne, som sa tam zrútila, bola som na troch tabletkách na ukludnenie, aby som to proste prežila hovoriť proste na verejnosti. A teraz mám k nej pripotený ten mikrofón v ruke. Ináč ma budeme dobrý. Neviem, ako je to iné, keď ty sa ma pýtaš, že ja odpovedám, ale tam som musela mať ten talk a rozprávať. A vtedy tam bolo, že open mic, kde sa odhodlal hovoriť jeden človek, ktorý hovoril, že reakciu na môj ten TEDx a TED Talk, tak sa to povie, tak on rozprával o tom, že bol v sekte, že bol nové členom sekty a čo na ňom pôsobilo, aby sa dostal odtiaľ von. A on hovoril, že absolútne na ňom nefungovalo to, že keď sa mu vysmievali a že aj tí najbližší sa mu smiali, že čo si blbý, jak môžeš veriť proste takým idiotinám. A toho utvrdzovalo práve v tom, že v tej sekte je mu najlepšie, lebo tam sa mu nikto nesmeje. A potom boli ďalšie veci, ktoré mu proste len pomáhali v tom, že v tej sekte mu bolo stále pohodlnejšie a pohodlnejšie. A jediné, že čo bolo proste to, čo dostal naspäť, bolo, že dlhé debaty a argumentovanie a to racio niekde nakoniec vyťazilo. A tak si hovorím, že keď som v tých debatách, že nesmiem skloznúť do nejakej agresivity, nesmiem ísť do nejakých neslušných komentárov a hlavne sa neviem smiať nikomu, akože a že aj majster tesár sa utne. Ja viem, že je to ťažké preto, lebo je to, niekedy je človek prekvapený, čo všetkému sú ľudia schopní vedieť, že všetko sú schopní si interpretovať nejako, ale je to, myslím si, že v niečom je to veľmi potrebné, aby sa tam riedila tá. Ja si to presne hovorím, že nechcem im prenechať ten priestor, že ja im to musím nejak zredukovať. Takže to tam redukujem. My sa teraz pozeráme na jednu z tvojich
To sú je aj to na výstave? Áno, to sú také série miniatúr. Áno. A v čom ti keby prišlo zaujímavé tú malbu dostať do takého menšieho formátu? Veľa ľudí ide do tých veľkých, veľkoformátových tvorieb, že v čom ti ako keby zaujímala menší formát? Ja si vyberám asi aj tie médiá, ktoré sú tak pripisované ženám, tak je to to klišé, ktoré sa povie, ženy vyšívajú a presne dobovo boli tie miniatúrky, ktoré, alebo čo si robili ženy v nejakých tých rodinkách dobrých, tak mne to tak pripisované bolo na škole, že dievčatko z dobrej rodiny má vyšívať a recitovať, tak ja sa k tomu vraciam, k týmto témam a mám pocit, že tie miniatúry sú takéto ženské. Ja to snažím sa práve tou témou popierať a zobrazujem často zlo, ale snažím sa mu dať takú estetizovať zlo, že tú tému toho temna, že si človek pozrie, že i to je pekné, a potom zamrazí, že fuj, že vlastne to je úplne chutné. No, takže toto je vlastne, že smrť vzácok Morena, teda. Hej, no, je to taká mŕtva. A ja mám totiž ešte jednu sériu týchto miniatúr a sú to pre mňa sú to aj také kukátka, že sú to také náhľady do súkromia, do takej intimnej zóny niekoho a tie som nevystavila. To si pripravujem na jeseň, kedy chceme s Katkou Stričkou vydať knihu takých ľudových piesní, ktoré mňa samu zaskočili, aké sú kruté a koľko násilia domáceho tam je. A tie pijanské piesne a kijakom byť deti a ženu a také sú tam strašné témy a to násilie práve sa tam snažím zobraziť takou to, ako sú tie piesne pekné a zaobalené do pekných slov a to juchacha naše, tak ja sa tej juchacha tam snažím dať v tom peknom, ale pritom je to veľmi kruté a násilné. No, myslím si, že náš folklór je v tomto nevyčerpateľná studnica. Takých veľmi, veľmi bizarných, povedzme, vecí, ktoré už veľmi zle zostarli, tak by som povedala. Takže myslíš, že keby to, že uchopiť takúto príjemnú formu, lebo ľudia to podľa mňa tak a priori povedal, malby alebo také príjemné, pekne namalované obrazy, pošetky príjemné, takisto aj výšivka, je to vnímanie také príjemné, zútulnené, až teda vydáva tomu ten iný obsah, je možno ako takou pascel na toho diváka. No, aby si tomu venoval viac pozornosti, to neopíšiel, aby sa na to prišiel, aké to pekné a potom vlastne ten obsah. No ja miniatúrky sú, aj to, preto je toto kukátko, že človek príde a nahliadne do niečoho a viac sa zasústredí, lebo my rádi tak nakúkame podľa mňa susedom pod pokličku, že čo tamto sa snepuje po slovensky, tak pod pokličku, pod krivku. Po krivku. tak my tak rádi nakúkame, tak toto je tiež také to nakúkanie do takého súkromia. A je to asi pasca, intimita je vždy pascov, keď chceme pozrieť niekomu. Lebo mi to tak napadlo, že videla som, ako ľudia reagujú na tvoje práce. Neviem, že či ty máš, ako máš ty skúsenosť. Ja som tiež videla veľmi živý záujem práve preto, lebo to vyšívanie je veľmi častým hobby, práve ženským, ale teda napríklad my máme známeho, ktorý vyšíva ako starší pán. No, mám sa vždy stiaže, že tie jeho dečky smrdia od cigaret. Fajčo pri tom. Takže sa mi páči, že nie je to úplne ako keby ženská, jedine ženská téma, to vyšívanie. A dokonca v minulosti to ani ženská práca nebola. Skôr sa tak nejak ako keby postupne vyvinulo. Ale že máš ty skúsenosť, že ako diváci reagujú na tvoje práce, lebo ja som videla úžasný živý záujem. Neviem úplne, koľko message sa dostal k tam, kam mal, ale minimálne ako keby ich to zasahuje tým, že im to známe, poznajú to, vedia sa k tomu vyjadriť, vedia to komentovať, že máš ty skúsenosť takto s divákmi, že ako reagujú na tvoje práce? No, pokiaľ mi nepíšu
tie veci do správy, že som svinia pre Boha. Tak ja akože na výstave nechodím, že im nahliadam cez plece, že čo ono to povedia, lebo sa hanbím. Ale mám pocit, že táto výstava celkovo nejak zarezonovala, že mi veľa ľudí písalo, čo ma veľmi teší. A ja zase robím s jazykom výtvarným, myslím, že tak čitateľným, nechcem povedať, že jednoduchým, aby som nebola za jednoduchú, ale je ten jazyk proste čitateľný a myslím si, že preto sa k tomu človeku, ktorý na to pozerá, tak dostane alebo komunikuje s ním. A ja som nebola nikdy, som sa nevedela vyjadrovať cez abstraktné umenie alebo nejaké úplne konceptuálne, ktoré cez to som nevedela tie veci odkomunikovať tak. Proste mám pocit, že tie veci, ktoré mňa štú, chcem, aby odčítali aj iní, že nechcem, aby to zostalo len pre mňa v nejakej mojej vnútornom svete. No tým, že je to veľmi spoločensko-kritické, to tak vnímam, že taká ako spoločenská kritika viacerých možno našich neduhov alebo aj možno nejakých seba presvedčení, tak to sa veľmi ťažko dostáva do nejakého konceptuálneho jazyka a skôr to príde v niečom keby taký karikatúrny jazyk. Je ti to také blízke, že? No, ja neviem úplne fungovať bez humoru. Je to moja životná barlička aj v ťažkých situáciách, aj v tých najťažších, kedy už na ne pozerajú, že tu by si sa nemusela úplne smiať. Ale ja bez toho neviem fungovať. Čiže niekedy je to možno aj tak zľahčované, že to umenie by malo byť vážne a možno to nie je to v niektorých v niekoho očiach to vysoké umenie. Možno práve, že tam je to ten humor, lebo humor sa častokrát tak zľahčuje a berie na ľahkú váhu, ale ja si myslím, že robiť humor je ťažké a ja ho bez neho neviem fungovať. No, tuto som sa posunula už trošku ďalej do tvojej tvorby, ktorá je taká viacej maliarská. Mm-hmm. A je tam taký veľký, silný, výrazný ťah štiepca, ktorý si my často spájame práve s tou malbou, že to je tá expresívna malba. A ty ju vlastne používaš zase v trošku v takej keby vtipnej pozícii, preto lebo z nej vytváraš takú imaginárnu krajinu, ktorú zase zaludňuješ takýmito postavičkami, ktoré zase evokujú možno niečo, čo si spájame za Slovensko, že sú tie ovoce a bača. Toto je ale zrovna ilustrácia pre výber z diel Milana Rufusa, čiže toto bola vlastne ilustrácia. Áno. A toto bol nejaký psík bodrík, alebo čo? Hej, psík bodrík. A ja sa musím priznať, že proste neviem vnímať priestorovo. Čiže ja korčulujem v tom tak, že vykorčulovám priestor si týmto ťahom, lebo by som ho nevedela spraviť. Ja neviem ani sa orientovať v priestore a celkovo neviem nakresliť priestor a perspektíva, ja rozumiem, ako to má fungovať, ale neviem ju spraviť, takže toto je, preto to takto vyzerá. Nie, mne sa napríklad veľmi proste páči to, že keď je to do toho zakomponovaná tá malba takým tým širokým štiepcom, ktorý vlastne vytvorí máš pocit, že z diaľky nejaká taká abstrakcia, ale v podstate tam nájdeš tú krajinu, takéto ako kopce a má to svoje špecifika. Toto sú už tak, toto asi nie, ale ne. Čiže tu je asi aj tá knižka, toto je ona? Áno, to je ona. Že ty sa venuješ aj ilustrácii. Alebo príležitostne. Áno, príležitostne a veľmi ma to teší, keď toto bola spolupráca s grafičkou Máriou Rojko, ktorej prácu si nesmierne vážim, lebo robí to fakt dobre. A to bola pre mňa česť robiť s ňou. A ja neviem, inak ja neinklinujem vôbec k poézii. Vôbec tak, ako neviem úplne pracovať s abstraktným umením, tak pre mňa aj poézia je tak abstraktnejšia a
stále ma oslovujú ilustrovať poéziu. Asi sú také poetické. Hej, tam tie krváky. Ale toto bol výber detskej poézie, čiže tam som nedávala krv. Iba jednu lepku. Iba jednu? Takže, dobre. Nežné je to. Tuto ešte si môžeme ukázať jednu výšivku. Toto bolo ešte asi pred Ukrajinou, nie? Hej, toto nemá nič s Ukrajinou, to je naše alkoholické... Dobrenovanie radičné, alkoholické. Radičné, ja si myslím, že neexistuje na Slovensku rodina, ktorá nemá jedného alkoholika niekde. Prerozdeľovaný. Že podľa mňa každý buď nejak starý otec, alebo niekto proste tam, alebo bratr, proste niekto tam musí byť v tej rodine, kto s tým problém podľa mňa má. Že to vnímam, že keď sa bavíme s kamarátmi, v každej rodine niekde to drieme. A vnímaš to ako tabu? Ako niečo, čo si, o čom nechceme hovoriť úplne verejne? Povieme si to tak medzi štyrmi očami, ale akoby verejne sa k tomu priznať je problematické, nie? No, celkovo podľa mňa hociakú závislosť priznať si je ten najťažší krok práve pre toho človeka, ktorý ňou trpí. A ja viem, že ako to proste dlho trvalo aj u nás v rodine to riešiť, ale nakoniec to našťastie dopadlo dobre. Ale vidím iné rodiny, kde sa to ututláva, no tak je to... Lebo tým, že sa pije všade, furt, tak je to, však opil sa, ale ja to neznášam aj to, keď ma na rodinnej oslave u mojho muža, normálne to u nich, ale ma tak stále tak, akože však nalej mu, čo proste nemôže byť s prázdnym pohárikom a ja som sa nechcela zúčastňovať na tom, že keď vidím, že ten známy ich, že má s tým evidentný problém a už je úplne, ale že úplne ožratý, a že ja sa na tom neviem zúčastňovať, tak som bola neslušná na tej rodine oslave a nezúčastnila som sa toho dolívania, tak som... No je to niekedy ešte také agresívne, že ty nechceš piť, no, ty musíš piť. Ja som tam za takú akože nie úplne tej rodine vinárskej za zábavnú, že ma to až tak nebaví, že doma sedieť a popíjať, no. Toto je... Ale keď sme sa hovorili o tej krvi, tak to je také veľmi... Áno, to je šibačka. Nedávna. Čiže teba zaujíma, ako napríklad tie tradície sú vnímané v súčasnosti? Že zaujíma ťa, akým spôsobom sa teda vyvíja ten pohľad, diskurs okolo toho v tej našej takej mainstreamovej spoločnosti? No, začína sa to konečne nejak inak riešiť a aj Beka, ktorá tu sedí, dala napríklad príspevok o tom verejne, že tá šibačka nie je úplne v poriadku. A vy hej ti vidia? Ja, akože trošku. Ale dostala som vám vašu. Hej. Vieš čo, no napísali mi, tam sa to zapadlo aj tým, jeden pán, a podobne, že cítiš, keď sa to tým ľudí dotkne ten text, čo sa nemá dotknú nikoho, aj som tam napísal, že keď mám niektorá tradícia, že post nemá slúžiť na to, aby sme iní ich znechutili, iba je to zamyslenie. Aj ten pán tam napísal, lebo ja som toto napísala svoj pohľad na šibačku a napísala som aj niekoľko takých tých vetičiek, ktoré v nej poznáme a sú to vlastne slovenské tradičné texty, neviem, či to bolo nejaké príslovie. A bolo tam, že žena je oproti mužovi ako vecheť. A potom tam bolo, že žena muža jazykom vie, muž ženu pestrou. A napísal mi jeden kamarát, že ale ja som to v živote nepočul. Čím vlastne mi dával na javo, že odpovedal to mám, že som sa vymyslela. A ľudia boli takí, že nepoznajú tieto príslovia, až na taký odpor, že to nie je možné, že toto patrí do nášho folkloru. To je asi nejaká forma vytesňovania toho, preto my si stojí v toho folkloru asi chceme preniesť len takéto príjemné, dobré a zase na druhej strane ono sa aj tá spoločnosť predsa len vyvíja, preto lebo zostáva nám stále možno ešte to rozdelenie muž, žena, aj keď si myslím, že to sa tiež posúva
veľmi silne. Myslím si, že v našej bubline už je to veľmi akože vyposúvané, ale ešte stále máme aj iné bubliny, ktoré to ešte stále podľa mňa spracúvajú. Ale určite je to na nejakej ceste. Ale napríklad si myslím, že veľmi podobné vytesnenie postihlo napríklad takú tú archaickú kultúru toho, že tí starší, tí mladší vlastne, že nad nimi mali obrovskú moc. Že tá hierarchia tej spoločnosti už dnes, ono to bolo veľmi, veľmi hierarchické, keď si človek predstaví, že tak si povedali, že kto si koho zoberie, kto, kedy vlastne tí mladší manželia často žili s tými staršími rodičmi, asi väčšinou myslím, že manželovými. A v princípe tam to nebolo len o tej žene, že ona musí byť ako keby poslušná, ale bolo to aj o tom veku, že predsa len tá staršia žena už ako keby zase hierarchicky tá svokra, alebo tá proste staršia, mala oveľa väčšiu moc nad tými mladšími. A to si myslím, že už dnes, keby sme niekomu začali vysvetľovať, že sama podľa tejto tradície nejako riadiť, tak asi by sa mu to už nepáčilo. To možno sú nejaké aj rodiny, kde to tak funguje, ale podľa mňa väčšinou bolo to, kde naozaj muž buchne po stole a tak bude, že sú výnimočné rodiny, kde žena je ten silný element, ale... Ja si myslím, že sa to týkalo hlavne starších žien, že ako keby oni si už vydobili ten priestor a už mohli napríklad možno hovoriť svojmu synovi alebo a teda svojej neveste. Tu som sa chcela možno ešte dostať do stupu. Ešte tie miniatúry, takýto detail. Vyprávať taký veselý. Toto vyzerá ako z nejakej, nejakej povesti, len ešte povesti sú strašne krvavé. Sú, ale toto je len taký výjav bežnej prechádzky. Neviem, čo k tomu je pre mňa zaujímavé práve to prepojenie takéto ako keby miniatúrnej realistickej kresby, alebo teda takého vykreslovania s tým veľkými ťahmi šteca. Tak ja paradoxy rada idem, takže raz sa rozmáchnem a potom sa zasústredím. Ja som sa chcela ešte trošku... Ja som sa chcela k tomuto ešte dostať. Toto sú vlastne malby na surové plátno? Áno, to sú vlastne ľanové plátna, ktoré sú do toho vstupované bez toho, aby tam bol ten bielý šerc. Mám rada ten materiál, taký tiež tradičný. To ľanové plátno je také patrik tradičný. A toto je tiež tradičná téma, to bolo obdobie. Fungoval Maroš Kramár a jeho prst, tak to je také z toho obdobia ošahávanie. Vidím, že ťa tie ako keby kauzy, ktoré hýbu slovenskou spoločnosťou, ťa ako keby zasahujú v tej tvorbe. Že je to pre teba natoľko dôležité. Sú ľudia, ktorí si to ako keby... Pri tom to ani nie je, akože čo Maroš Kramár, to je jedna udalosť, ale tam sa vyplaví toľko veľa vecí, keď tak. Si čítam presne tie dokty. Ako na to, kto zareaguje, ako to, kto uchopí, lebo to zľahčovanie mi prišlo až také neuveriteľné, takého, že ale čo? Tak čo z toho narobíte? No, že to, tá norma toho, ako sa chováme, je taká inde, ako by to možno... Ale tak viem, že samé to dievča sa vyjadrilo, že jej to nevadilo, tak možno som ja len taká pruderná. To je tiež otázka toho, ako sa tí ľudia poznajú, lebo to my nevieme, aký máme medzi sebou vzťahom a tam pracovala tak. Ale teraz som to akože zľahčila zbytočne, ale myslím si, že to nie je vhodné každopádne na prácu. Rozhodne to nie je vhodné do televízie, tak som to povedala, že akože keď už máme spolu takéto úžasné vzťahy, že sa vieme takto akože zo srandy chytiť, tak by to asi podľa mňa malo byť niekde nejak mimo kamier. No akože aj nikde. Proste. Nech si to robia tí, čo sú spolu. Tiež si myslím, že toto sú proste veci, ktoré sú.